Človeka od rána do večera obklopujú vône. Niektoré príjemné, iné zas menej. Niektoré vône nás dráždia, niektoré sú nám ľahostajné, ale sú aj také, čo nás nečakane a hlboko vzrušia. Presne to sa stalo aj Marošovi, keď náhodne stretol svoju kamarátku Zuzku. Vôňa jej parfému ho natoľko zaujala, že sa začal zaujímať o Zuzkinu voňavku. Zuzka Marošovi svoj nový parfém ochotne ukázala a Maroš sa presvedčil, že vôňa tohoto parfému mu skutočne učarovala. Okamžite zatúžil, aby ho táto vôňa obklopovala čo najčastejšie. To znamená, aby takto voňala aj jeho priateľka. Našťastie, splnenie tejto túžby nebolo nijak zvlášť komplikované. Stačilo k tomu poznať jednu internetovú adresu – parfums.sk. Internetová predajňa Parfums.sk ponúka široký výber parfémov a tej najluxusnejšej kozmetiky za veľmi dobré ceny. Dostanete sa k nám veľmi jednoducho, a to tým, že si napríklad v Google vyhľadáte slovo Parfums.sk. Na našej stránke si môžete vybrať z veľmi širokej ponuky originálnych parfémov a samozrejme originálnej luxusnej značkovej kozmetiky. Môžete sa nechať osloviť ponukou, ktorá je hneď v úvode, či už sú to jednotlivé nami zvolené typy, alebo aj najpredávanejšie, ktoré oslovili vás. Samozrejme, parfémy sú práve tým tovarom, u ktorého značka nie je len prestížnou záležitosťou, ale predovšetkým záruka istej stabilnej kvality. Medzi také značky nepochybne patria Chanel, Armani, Gucci, Elizabeth Arden, Bulgari a mnohé ďalšie. Ani jedna z týchto známych vôní nechýba ani v ponuke internetového obchodu Parfums.sk. Najjednoduchší nákup parfémov je pre tých, ktorí už majú značku vybratú a vedia, za čím konkrétne idú. Preto si napríklad môžu zvoliť obľúbenú Dolce Gabbana, Pradu alebo teraz veľmi populárnu Beyoncé. Maroš cez internet nekupuje prvýkrát. Je pre neho hračkou vyťukať stránku Parfums.sk, nájsť hľadanú značku parfému a v zápätí si ho aj objednať. A to všetko zvládne za pár minút v pohodlí svojej obľúbenej kaviarne. Tento spôsob nakupovania zvlášť oceňujú muži, ktorí neznášajú behanie po obchodoch, zvlášť nie po parfumériách. Pokiaľ nemáte vybraté nič konkrétne. Nie je to problém, pretože si môžete podľa jednotlivých kritérií zvoliť parfém na mieru. A to napríklad cenovým filtrom. V prípade, že chcete parfém napríklad do určitej sumy, napríklad do 50 eur, stačí si zadať túto sumu v cenovom filtri a náš systém vám vyprodukuje všetky momentálne aktuálne cenové ponuky na jednotlivé produkty. Je to kozmetika, sú to parfémy. Môžete si vybrať z tejto ponuky. Alebo si môžete vybrať podľa zloženia. Pokiaľ vás oslovila napríklad rúža, vanilka a podobne, môžete si tieto produkty jednotlivo navoliť. Napríklad rúža, vanilka a systém vám už navolí produkty, ktoré majú toto zloženie. Pokiaľ už máte vybratú túto vôňu, môžete si ju hodiť do košíka a vyplniť všetky potrebné údaje. Pozrieť si, čo máte v košíku a jednoducho stlačíte, iba pokračujte. Na mail vám samozrejme príde potvrdenie vašej objednávky a tým príde potvrdenie aj k nám do systému. Ak ste nový zákazník, nakupujete prvýkrát, môžete zadať váš e-mail, kde vám budú chodiť naše aktuálne ponuky zľav. A ak sa nechcete registrovať, stačí kliknúť nákup pre dokončenie bez registrácie. V prípade, že sa chcete zahlásiť cez Facebook, aj to je možné, stačí si kliknúť na prihlásiť sa cez Facebook. Pokiaľ si zvolíte spôsob platby prevodným príkazom, čakáte na faktúrku, ktorá vám príde v PDF formáte. Je to fixný dokument, do ktorého sa nedá vstupovať, preto je to maximálne bezpečné pre vás aj pre nás. Po úhrade peňažných prostriedkov na náš účet
zasielame vám objednaný tovar na vašu adresu. Tovar je doručený v priebehu 1 až 2 dní, pokiaľ je objednávka zasielaná kuriérom, alebo Slovenskou poštou je to 2 až 3 dni. Pri objednávke nad 50 eur sú tieto služby zdarma. Pre každého je tu možnosť prísť si pozrieť parfémy priamo sem k nám na Piaristickú 10 v Nitre. Takisto pozývam aj vás, dámy, vyskúšať si našu luxusnú kozmetiku a kúpiť si ju môžete priamo tu u nás na predajni. Nikto netvrdí, že parfém je základnou životnou potrebou. Na nedostatok voňavky naozaj ešte nikto neumrel. Ale chvála Bohu, žijeme v dobe, keď sa príjemné vône stávajú prírodzenou súčasťou života. Kvalitná parfémová voda nám dokáže vyvolať každodennú drobnú radosť. A niekomu aj veľkú radosť. Nezabúdajme, že vnímať svet sa dá rovnocenne všetkými 5 zmyslami. Vôňa života má rôzne podoby a jednu z nich určite nájdeme v internetovej parfumérii Parfums.sk.